o tom, či je ten produkt úspešný alebo nie je úspešný, rozhoduje kombinácia faktorov. Veľakrát som sa stretol s tým, že nápad, myšlienka, služba, produkt bol fantastický, ale ich spôsob prezentácie bohužiaľ teda nespravil z toho úspešný produkt. Na druhej strane som sa stretol aj s tým, že ten produkt nebol až taký oslnivý, nebol taký nápaditý, bolo to niečo bežné, s tým sa už v živote stretávame, ale spôsob prezentácie a tie predajné a komunikačné schopnosti toho tímu s neho spravili niečo výnimočné. Na veľtrhoch som sa zúčastnil asi 15 krát počas môjho pôsobenia a spolupráce s JA Slovensko a teším sa na to z viacerých hľadísk. Je to vyvrcholenie činnosti týchto študentských firiem, je to taká čerešnička na torte pre nich a ja som z vlastnej svojej podnikateľskej skúsenosti zistil, že to tak v reálnom živote skutočne funguje. Aj v našej firme, aj v našej spoločnosti ten veľtrh bol také vyhodnotenie toho nášho, či už ročného, polročného alebo štvrťročného úsilia, podľa toho, v akom intervale sa tie veľtrhy konajú. A teším sa na to hlavne z dôvodu toho, že aj po 20 rokoch pôsobenia v reálnom podnikateľskom prostredí sa stretávam rok čo rok s inšpiráciami na tomto veľtrhu, s novými myšlienkami, s novými nápadmi. A je fantastické sledovať, ako tá mládež tým žije a čo všetko je schopná priniesť do tohto sveta podnikania, do tohto sveta prezentácií a tak ďalej. Takže teším sa z jedného jediného dôvodu. Stretnem sa tam s potenciálnymi budúcimi kolegami a veľmi rád sa s nimi rozprávam, veľmi rád čerpám od nich tú energiu, nápady koľkokrát a s mnohých som už oslovil aj na spoluprácu profesionálnu po skončení štúdia. Takže verím, že tomu bude aj teraz, pretože ten veľtrh má stúpajúcu tendenciu z roka na rok. A držím tomu strašne palce.